Proste a dovolte mi, aby som vaše najsrdečnejšie privítal na dnešnej akcii. Na tomto futbalovom stretnutí nastupuje výber Smeru, farba dresov bielo-červená. Ich súperom sú domáci Internacionáli Špačeniec, farba dresov biela. Toto podujatie organizuje základná organizácia Smeru sociálnodemokracia Špačeniec v spolupráci s jednotou dôchodcov Slovenska a telovýchovnou jednotou družstevník. Srdečne vítam poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky, moderátorskú rodáčku, doktorku Renátu Zmajkovičovú a takisto poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý hraje v červeno-bielom drese, volá sa Agustín Hambálek a má netradičné číslo 12. Vždy má desinu, jak Adamec, dneska sa zobral 12. Srdečne vítam aj divákov, je tu 48 neplatiacich divákov, tak ako bývalo v Bratislave na Interi v minulých rokoch. Všetci buďte vítaní, prajeme hodnotný športový zážitok, všetkých vás čo najsrdečnejšie vítam. Čestný výkon bude mať poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky pani Renáta Zmajkovičová. Zásadne kope pravačkou, kúpila si nové topánky. Má na to. Výborne! Zatlieskajte a zápas sa môže začať. Hrá sa 2x 30 minút. Prvý počas 30 minút a druhý počas podľa toho, koľko budú mať síl oba kolektívy. Ďakujeme pekne. Hlavným rozhodcom stretnutia je ten pán, ktorý ste taký starší narodený. Boli sme v Budapešti, dýchali na nás konec, Trnava hrala Európsky pohár, pravda, Karol Ševčík sa tam objavil, na dôže Újpeš, to je on. Ševčík, hlavný rozhodca. Hrá sa 2x 30 minút, sledujete fantastický zápas. 29 televíznych spoločností zavítalo sem do Špačiniec. Vynikajúci kultúrny program, nebudú chýbať. Manželia Anka, Rudko, Donotkovci, srdečne ich vítam, pravda. Všetko je tu dnes pripravené, ktorý máte záujem, nech sa páči, je to aj nafukovací hrad. Parádne počasie. Patronát nad podujatím má doktor Ilko, ten televízny fanatik, ktorý predpovedá počasie. Hovorí, že dneska pršať nebude, nad Špačincami drží ochrannú ruku. Takže sledujte sa, futbalu, prvá akcia. Výborne, tam chytá Tóno Nádasky, bývalý dorastený z trnavského Spartaka. Tóno Nádasky, býva modránke, chytá svadobný rukavička. 0-0. Neviem, či tu máte aj svetelný ukazovateľ, asi nemáte. Takže všetky, čo nás najsrdečnejšie vítame, samozrejme. Vítam aj domáceho pána starostu, magistra Juliusa Zemka. Aj ex-starostu, dolný horný Orešian, samozrejme, ktorý zavítal a ďalší vynikajúci funkcionál trnavského Spartaka. Nebudem to všetko menovať, takže všetci vítajte. Je tu aj pán Zachár, starosta Dechtíc, takže všetci buďte vítani a sledujte hodnotný zápas. Bude to lepší zápas ako včera, keď Žilina remizovala 4-0 v Zlatých Moravciach. Aj to sa môže stať, pravda, takým veľkým hráčom, ako sú Žilinčania. Parádny zápas, 13-ku bielomá Kamil Klimo. Kamil hrá dobre, má nákolenicu na ľavom kolene. Domáci mládenci, internacionáli, pravidelne hrávajú futbal. Krásna hracia plocha, taká iba tu a na Marakane v Brazílii. Počasie parádne, vietor nám nefúka, takže gulá sa varí. Slováci majú všetko najradšie zadarmo a to tu bude dnes zadarmo. Aj kofolu si môžete dať už aj teraz. Tí, ktorí žijete žuvačky orbitky, tiež môžete žuvať zadarmo. Nech sa páči, dám sa všelijaké balóniky a ďalšie rekvizity. A to je Miro Kubovič, bušiansky rodák, bývalý dorastenec trnavského Spartaka. Dnes nastupuje s číslom 3, to je on, mekučký center, nebude. Idem s Michaličkovcov, sedmičku má dnes Jaro Michalička. Gusto Hambálek prvýkrát sa dotkol lopty, poslanec Národnej rady. Krásne fúzky má najkrajšie. Tých 22 hráčov. Ale stále pri chuti sú futbalisti okresného Smeru. A to bola Malina, má Nádasky, má problémy. Prsíčka, také slabšie to boli. Nádasky má problémy s pádmi.
Ten holovlasý stoper sa volá Čapkovič, menej vlasov, viacej rozumu. Čapkovič číslo 3, to je on. Pozrite sa, aký machrík. Čaká, komu mi prehrá, nakoniec si už vyberá spoluhráča. Domáci sa snažia, desina, Izakovič, hovoria mu Izík. A jedenáctka, ty nedobrý bez lopty. Šanca domáci, aj tam je Fero Gabriel, brestovianský rodák, gólman, hosti. Šesku má Kristián Bunček v červenom, to je Michalička s dvojkou, Rasto Michalička, to je Jaro Michalička. Takže vidíte, smeráci sú dvaja. Michaličkovci za výber smeru hrajú dnes. Opäť parádna akcia, ale to je brankár Anton Nádaský. Anton Nádaský tu má aj spolužiaka, spolupracovníka bývalého, spolu učili. Nebudem komentovať, ako sa volá. Tak sledujte, Spačinčania zatiaľ hrajú dobrý futbal. Korením futbalu sú góly, verím, že góly padať budú. Opäť Spačinčania, ťahajú to po pravej strane. Deviatku má Stanislav Pastucha. Šestka, Braňo Izakovič. To je jeden z tých Jugoslovanov, ktorí tu zostali. Melič, Jerkovič, Galič, Popovič a Izakovič. Sedmička, veľmi dobre technicky vybavený. Gusto. Aj to je Gusto, Hambálek ide. Mekučky center. Ešte tam bola hlavička. A brankár Nádaský. Pani poslankyňa si dáva parádny šal. Vytiahla. Je tu zima. Vítame Petra Náhlika, ďalšieho poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý trošku mešká, má parádne auto, trochu mešká, no. Možno mal defekt, lebo čo. Takže Peter došiel. Gusto stanoví sa, pýta, že chlapci, hráte voláčo, že samozrejme, že hrajú. Na čo majú, to hrajú. Gusto je taký istý hráč, keď dohodne na hrysko, budeme mi na nokrica zase. Či hrajú niečo. 0-0. Kubovič, stoper, postavu malý, výkonom veľký stoper. A to bude opäť brankár Nádaský, áno, Nádaský. Parádny holandský dres má, parádny dres holandský, Holandania smútia, majú zástavy na pol, že nepostúpili na majstrovstvá Európy, dokonca s Bčkom Čechov prehrali doma 2-3. Češi postavili iba Bčko. A dali im 3-2. To sa nestáva tulipánom, aby sa po 30 rokov sa neprebojovali na majstrovstvá Európy. Za to naši podali výborný výkon. Rád by som si pozrel tú kabínu po zápase. V Luxembursku to nikto neukazuje, to muselo byť tam dobre, to, taká drevárnička malá, ale to rýchly protiútok, to je domáca jedenáctka, rýchlo nohý hráč, Boďo. Kam si nahral, Boďo, súperovi? Dobre, to myslím, realizácia bola zlá. Aušeska hostí, Kristián Bunček. 14-ku má dojný ako Rudo Bunček. To sú otec so synom Kristián a Rudo Bunčekovci z Bučianoby dvaja. Najslabším ohnívkom na ihrisku je rozhodca, ktorý sa iba prechádza aj v Rigulovčík, Karol Ševčík z Trnavy. Jeho synovci tu hrali motorovej myši, pravda. Pamätáte na nich motorovej myši, keď tu hrali? Peter a Palo. Dobrý boj. Ja som im hovoril, že motorovej myši, potom sa to ujalo. Chlapci, neviem, kde sú teraz. Ale jo, táto píska dnes, hlavný rozhodca. A prišiel sám, asistentov nechce rozhodcu, lebo viac chce zarobiť. Takže rohový kop z ľavej strany zahrávajú hráči výberu okresného smeru. Rudo Bunček a dobrý obranný zásah a už
Bíli andeli domáci, bíli andeli zo Špačine, majú podstrednuté krídla. Poďme Špačinčania, fotoreportér je tu, pozrite sa všetko, dnes tu je všetko na plné obrátky. Domáca desina, Izík, Izakovič, Martin. Ďalšia krásna akcia, ale to iba Fero Gabriel, Fero Gabriel, to je brankár. Možno bude robiť náhradníka Muchovi, alebo Kozáčikovi, bude lajnovať ihrisko po Francúzsku. Vítam Karola Čapkoviča. Karol Čapkovič dlhé roky robil špačínsky trojuholník, pravda, Karol sa došiel pozrieť na toto podujatie. Mekučký center, ale rohový kop z pravej strany budú zahrávať domáci, domáci, ktorí nastúpili v bielých dresoch. Desina domáca, Martin Izakovič. Rohový kop. Rohový kop pre domácich. Ideálne počasie, priatelia, čo by ste chceli, krásna divácka kulisa, rozvoniava tu kvalitný guláš. Vynikajúca akcia domáci, čo tomu chýbalo? Vyhlavičkovali hostia v poslednej chvíli, priatelia. Rudo Bunček hlavičkoval do žrde. Aj Martin Tabaček hrá. Bývalý riaditeľ Trnavskej polikliniky, nemocnice s poliklinikou, to je on, tento pán. Lopta za postranou čiarou, pravda? Dvojku má Stanovič, Gusto. Dobre hodil aut, na toho je ešte aut, hodí to ešte vie. Devina, center do pokutového, to je taká strela, taká propagačná strela pastuchu. Neškodí nikomu, pravda? 0-0. 0-0. A Kubovič. Kubovič, 11-ku má. Miloš Benko. Takže priatelia, ktorí by vás náhodou futbal nebavil, nech sa páči, kvalitný guláš a zadarmo. Slováci majú všetko radi, čo je zadarmo. A k tomu gulášu si môžete dať pivo, aj kofol. Aj tomu psíkovi sa ujde guláš, tomuto, ktorého tu máte. Toľko gulášu navarili dnes. Takže nech sa páči, občerstvujte sa, kvalitný guláš. Aj starosta Nižnej došiel, pravda, žuje žuvačku takisto, alebo orechy, možno si nejaké kúpil, oriešky. A sledujme domáci. Domáci výbory začali, tá desina je výborná. Pozrite sa, Martin Izakovič, to je on. Len ten beh má slabší. Inak by to dobre. Kubovič. Miro Kubovič. Pilier zadný hradov smer. Koho si vyberie? Michaličku. Michalička šeska, to je Bunče Kristián. A domáci gólman Anton Nádaský. Nádaský, ty je tu ako maku. A Rudo Nádaský bol voľakedy predseda družstva. Takže 0-0. Fero Gabriel, vy ste poznali Jana Gabriela, ktorý hrával za trnavský Spartak, toto je Fero Gabriel, takisto brestoviansky rodák. A sme. Nech sa páči, kvalitný guláš, ktorý máte také kombičky, ak nejakí baníci, keď bola kedy nosili, tak môžete si do kombičky zobrať. Je guláš dosť mekučký chlieb, všetko je tu pripravené. Hovorcovia mi hovoria, že Nádaský aj tak predseda, ale jeho syn. Tak už sme sa to dozvedeli od hovorcov. Mám tu dobrých hovorcov vedľa.
takže všetko je na poriadku. Nech sa páči, domáci, občerstvujte sa aj hostia, tí, ktorí nehráte futbal. Aj tá pani si dáva pivečko, lebo neviem, čo pije. Niečo si dáva, no. Možno aj víno. Ale sledujte, výborný futbal, dobrý obranný zásah, tentokrát Braňo Lizakovič zasiahol, ale stále hráči Smeru. Deviatku má Patrik Časnovič, to bol Rudo Bunček, štvorku má Peter Bobek, to je starosta Dolného Dubového, má číslo 4. Takú známku mal ale škole. Teraz je starosta Dubového. Domáci starosta sa usmieva, neviem, aké ten mal vysvedčenie. Nevidel som ho. Ale Julko sa asi dobre učil, no. Stále hráči, to sú Michaličkovci. Štvorka, opäť Bobek, Michaličku 7 má Jaro Michalička. To je Rasťo. A ej, Bobek je rýchlejší jak lopta. Starosta z Dolného Dubového. Rýchlejší jak lopta. To je rýchlejší hráč ako Messi. Messi má problém aj s otcom, asi zatvoria, neplatia dan. Tam bol aký 115 miliónov eur. To sú chudáci, čo? Neplatia dan v Argentíne. Španieli už ich odhalili. Za tie milióny treba aj platiť, pravda, nie len brať. A brankár Gabriel. Ferko vyhadzuje loptu. Tam je Miloš Malovec, Strakovíc. Michalička, elegantný pas, dáva na Hambálka, Hambálek, ale Nádasky, to je rýchly bráne, Nádasky. Tono Nádasky, myslím, že Modránke teraz býva, prišiel pozrieť, čo nové v rodnej obci. Tu býva, áno. Tak tu býva, áno. To je sused asi Milana Vdenčáka. Tam pri Milanovi býva. Milan, to jeden z tých zakladateľov Špačinského trojuholníka. Eliška, tá už nemá asi stánok domáci, pravda? Mala aj v Trnave. S deviatkou Šťastnovič zo Smeru. Domáci mládenci už sa nabiehali, vidieť, že trošku poľavili na rýchlosti, iniciatívu prevzali hráči Smeru. Pred dvomi týždňami vyhrali v Trakoviciach proti vyhrali Košolnej proti starostom 4-3. Áno, a takisto pískal Ševčík tam ten zápas. A veľmi dobre ho zvládol. Trináska bielom. Kamil Klimo, KK, Brigitte Bardot, BB. Kamil Klimo, trináska. Tentokrát nevyšiel pas. Dobre to bolo myslené na Izakoviča, ktorý bol v plnom behu. Devinu má Pastucha, to je on, Pastucha, pozrite sa. Pastucha, nepredpisov oblečený futbalista, štúpne na požrde. Bez chráničov. Pastucha. A to je opäť Martin Izakovič. Špačinčania sú zvyknutí na dobrý šport. Z tejto obce pochádza aj majsterka Európy z roku 1966, Anka Chmelková Blanáriková, ktorá vyhrala Budapešti 400 metrov. Je odtiaľto rodáčka. Jeden čas tu býval aj vynikajúci žongler Jano Meliško. Rodák z Nespal, bol tu na robotách. Jano Meliško, to bol žongler, pochádzal z obce Necpaly, Prievidzky okres, a keď neviete, tak bol bratrancom Laca Petráša, vynikajúceho hráča Interu. To sú už roky, áno. Na robotách tu bola aj Valika Tyrolová, vynikajúca basketbalistka, rodáčka z Oravskej Polhory. Tá už nie je medzi nami. Zomrela tam, kde sa narodila, v Oravskej Polhore. To sú všetko takí hviezdní športovci, ktorí reprezentovali túto obec. Ja som robil niekoľko publikácií, takže si dobre pamätám o tejto obci. Milténov.
Karol, ide srnječko, može se opalovat, to je parada. Ne se bači, kvalitni gulaš, babi je leto. Srnječko svijeti. Takže je to tu parada, nek se páči, prítomný, kvalitný guláš, Slováci zadarmo, zadarmo sa podáva. Starostovci, dajte si, jak starostovci. Šanca domácích, pozor, nebezpečná akcia, výborně to, Maroš Boďo. Vynikajúci zápas, zatiaľ gól sme nevideli. Dobre fajči a ex-starosta, pravda? Ľubo Matlák. Dlhé roky tu pôsobil vo funkcii starosty, dokonca videl aj knihu o obci v 95. roku. Fanúškom je nejak zima, nejaká tá Šmehilovica, že by sa zišla. Nie je tu ten prítomný pán, ktorý by mohol štamprličekom ponúknuť. Pár nás, straseme sa od zimy. Zatiaľ futbal je taký slabší, ale slniečko svieti. Takže možno Šmehilovica bude, možno ten pán v tom bielom sa zlomí. Dobre sa zlomí. 0-0, parádny zápas. Divákov pribudlo 134 neplatiacich. O chvíľku sa budú robiť pačínske vlny. Osmička, kondične slabšie vybavený hráč. Klačo, Šenkár. Šenkár, čo môže byť Šenkár rýchly, pravda? Ten kam vstupí, tam už tráva neporastie. Šenkár. Ale snaží sa Šenkár. Šeska hostí, Bunček. Kristian Bunček, ľahučký mládenec. Aj starosta z Dolného Dubového zasiahol, Bobek. Vynikajúci výpom, výkop podľa nemeckej televízie 74 metrov 16 cm. Vynikajúci zápas. Poslankyňa Národnej rady sleduje pani Zmajkovičová, rodáčka vo Vodirado. Vodirady sú prvé, predstavte si, až Pačince sú prvé. Vyčírajte vyššiu súťaž, tým ste lepší. Keď budete hrať 9. ligu, 100% vyhráte. V tej horskej lige budete prví, ale vy ste 7. triedy. Či v 8. až? Až 8. A tak to je dosť slabé. V 8. To za tú Šmehilovicu musíme piť, aby nás nezatriaslo. Ejajaj! Krásna divácká kulisa. Ten pán s tými fúskami, dobrý bol guláš? Pane, dobrý bol guláš v prvom stánku. Nehovorí nič, fúsky si utiera. Trošku štiplavý asi. Už sa najedol, už mu jedno, či je dobrý, lebo zlý. Takže stále, priatelia, gól sme nevideli, ale parádna účasť je tu. Aj taká dlhovlasá blondínka tam sleduje, okuliare nemá na očiach, ale na vlasoch podľa módy, pravda? Všetko sleduje. Branka v nádasti, zatiaľ čisté konto. Starosta znižuje 14. cigaretu, vyfajčieva. Niekto fajčí, niekto pije, niekto hrá futbal. Máme to podelené, pravda? Mojich rokov už je to... Áno, je to dobre, výborné. Karol Ševčík zatiaľ zvláda tento zápas, má to aj ochránku, keby sa náhodou niečo stalo. Ale fotoreportér sa snaží. Máme japonské aparáty, japonské Nikony, aj Slovensko sa otvára Európe.
Japonci, svetu vam je Europe. 0-0. A gdje je handbali? Poslane z Národnej rady, zatiaľ sa trikrát dotkol lopty. Dneska nemá formu, ale možno gól dá. Možno gól dá. Ľudko, Serus. Nula, nula, výborný zápas, priatelia, slnečko svieti, takže dneska sa počasie tým meteorológom nepodarilo vybaviť, povedali, že bude pršať v Pačinciach a nakoniec Ilko nám vybaví, že svieti slnko. Ilko to je najlepší meteorológ, pravda, dojde do Markízy, napapká sa ráno, vyčesú mu vlásky, predá dve knihy, jede domov. A má zarobené. Doktor Ilko, 75-ročný pán, stále predpovedá. Sem tam mu to vyjde, sem tam nevyjde. To je jak ten trnavský futbal. Aj Trnavčania remizovali v Košiciach. 0-3. 6000 pokutu dostali. Čo to je 6000 eur pre Spartak? Domáca dvojka, Stanovič. Stanovič a syklo krížok, priatelia. Je to nebezpečné, Stanovič. Opatrne. Zajtra sa čakajú kšefty. Že pôjde hora zajtra. Ale kam? Možno nejaký štadión. Tá pani s tým psíkom, tá je spokojná, tá gula si nedá, pravda. Psík potrebuje tiež pitný režim. Dajte mu dve piva. Takže dámy a páni, podujatie organizuje základná organizácia Smeru sociál demokracia v spolupráci s jednotou dôchodcov Slovenska a telovýchodnou jednotou družstevných Pačince. Družstevných Pačince, založený v roku 1932. V 32. roku vznikol tento klub. Rudko Dorotka je stále vo forme, vidím ho tu, dá si dve pivečka, potom bude s Ankou spievať do večera na playback. Jak census. Bola tu aj Anka, ešte ma zbije, keď bude počuť, že Rudo je tu. Bývalý zamestnanec Atomky. Dobré pivo, pane, chutí, šmakuje. A zadarmo, keď je. Aj dve si dáme, tri. Zapínal si, čo? Karol Ševčík, koľká minúta? 22. Nepočujem, má slabý hlas, potrebuješ štamprlík. Fero sa nudí, ten môže čítať právo. V Čechách vydávali niekedy rudé právo, teraz ju vydávali len právo v novom systéme. A brankár Gabriel nemá prácu, prechádza sa. 89-kilový brankár, čo by si ja to povedal? Rodáš z Brestovia. Už sa mu trasie občiansky preukaz. Ťahá v stovke. Domáci pán starosta o tomto nemôžno povedať, ten sa drží váhovo. Pán starosta, druhé volebné obdobie sme. Druhé. Už druhé, Milan, neklam nás tu, druhé. Druhé volebné obdobie, áno. Chodí sem rád aj Mufúza, čo Mufúza, toto sú iní hráči. No. Vynikajúci domáci hráč číslo 10, Martin Izakovič. Desinu má iba najväčší hlási na svete. Pele, Platini, Maradona, Adamec, Messi a Izakovič. Najväčšie hviezdy. Najväčšie hviezdy. Aj tá pani prišla pozrieť si zápas. Nech sa páči, gulási dajte. Ženy moc futbal nebaví, pravda, ale čo, treba. Pani Liška si dáva guláš už. Dobre, tam nech sa páči, dobrú chuť vám prajme. Pivečko, kofola, všetko je pripravené. Poslankyňa Národnej rady sa baví s jedným pánom, to je brazílsky masér, má napísané Brazíl na tričku.
aj brazilská vlajka, pravda? Slniečko svieti na parádu. Ale ten slovenský futbal, uvidíme, ako nám to vyjde na tých majstrovstvách Európy. A opäť česká domáca, Braňo Izakovič. Keď nevyhráme, tak rozbijeme Eiffelovku. 16. Tomovič, samý Juhoslovan, Izakovič, Tomovič. Ič. 12. Hostí. To je Hambálek, poslanec Národnej rady. Šanca smeru, veľká šanca. Už bol na dasky, na dasky podá dopredu. Vynikajúci brankár. Najprv si kľakne a potom čaká, čo spraví lopta. Dobre chytá tento tóno. Ozaj by sa páčil aj Kozákovi. Kozákovi vyšli slzy. To je tak, jak keď Dember tam spravil tú akciu, pravda, v Luxembursku. Už sme mysleli, že Luxemburgci budú viesť 1-0. Takže vo výbornom počasí, parádna atmosféra. 134 divákov sleduje a 7 psov je tu prítomný. Krásna kulisa. Opäť nádasky, to je brankár, to je hviezda. Holandský farbák, tá oranžový. Nádasky. Takže domáci už hrajú taký český futbal, už moc nebehajú. Blíži sa polčas, pravda? A vy vydržali druhú. Krásna akcia domáci! A čo si padol, junáčik? Ťažko to nážný hráč. Šmykol sa trošku, no. A je tu polčas. Nech sa páči. Občerstvujte sa všetci zadarmo. Je tu guláš zadarmo, víno zadarmo, pivo zadarmo. Takže nech sa páči, na guláši kvalitný. Prečo mi to nejde? Ideme na to. Dobre, Karol. Karol má aké biele nohy, ja si nebol v Chorvátsku. Vybledol. Ideme na to, Karol, nefajči. Zaostri okuliare. 30 minút. Posledný 30 minút. To je ten seriál. Bulharský. Na každom kilometri. Sledujte, domáci sa rozohrali, domáci. Veľká čiaľca, domáci! A kaj si kopol? Jak sa volá? Sušota? Sušota? To sa volá taká šuškanica. Vedľa brány. Sušota. Miliónovú šancu, mohol si byť najslavnejší futbalista. Mohli tam dnes napriek si ako živého mŕtvého. Futbalista, ktorý miliónové roky strávil v trhe. A sledujte zase hosti. Hosti a čo robia? Teraz vidíte, Hambálek, co dostáva gasci? Kusto! Jaj! Radšej nekomentujeme. 0-0. Nech sa páči, sledujte. Ten pán, ktorý varí guláš, vás pozýva. Nech sa páči, aj Eliška je tam, Nemčáková, bývalá vedúca. Brankár Jánoš, dobrá postavička. Yeah.
A Michaličkovci to skúšajú po ľavej strane. Center sa nevydarie, tam bol domáci Tomovič s číslom 16. Dlhý pas Šušota. Šušota mal veľkú šancu, milióna. Rýchli Šušota, pozrite sa. Šušušu. Izákovič, Izák, dáš gol Izák. Dobre, parádna tá, parádna pítička. Jasličky boli dobré, Šušota. Len komu boli jasličky? Sám seba uvoľnil. Dvojka hostí, Rasto Michalička. To je druhý Michalička s číslom 7. Jaro. Jaro. Stanoviš, už ho nebolia kríže, už kričí. Už je veselý, keď nehrá je to lepšie, pozbudzovať vie, horšie to na ihrisku. Umelecký dojem, 3-6 technická hodnota, 2-4. Nekrič, nekrič. 0-0, parádna prebíjačka. Michalička. Pozrite sa, to je trúfalý bránka, to si ani kozáč nedovolí toto. Očami vytlačí loptu. 0-0. Fotoreporter, koľko záberov spravil? 112. 80. No sa blíži, 112. Domáci brankár Jánoš. Aj Tóno Jánoš bol brankár, ale to ten chytal za iný klub, pravda, bol aj tréner Trnave. Na 3 mesiace Trnave taký tréner, taký na chvíľku vždy dojde. Sledujte, sledujte okresný výber smeru. Takže nejakých 28 minút, ale veríme, keď zápas skončí nerozhodne, budú sa kopať penálty, pravda? Každá strana po 5 pokutových kovov, ako to býva, až do rozhodnutia handbalu pri lopte. Našiel Jara Michaličku, osmičku má Partel, Gusto! Handbalik, miliónová šanca. Ty si a Šušota. Ty a Šušota 1-1. Opäť handbalik. Keby mal priviazanú tú loptu, niekedy to bratislavský herec, tak má loptu priviazanú na šnúrke, Marián Labuda, keď hrával proti novinárom. Už býva, hovorí. Tak hovore! Lopta za postranou čiarou. Trošku lepší zápas, aký tam Ufúza tu hrá. Aj tam sú takí kvalitní hráči niektorí. Opäť hrá číslo 8, Martin Partel. Hrával aj za Dubnicu, nad Váhom. A domáci, 16-ka, Tomovič. Stanovič pozbudzuje, keby tu hrala Cibulková, že pome, pome! Cibulková tu neviem, koho pozbudzí Stanovič. Ale krásne pústky má Stanovič. Na parády. Včera si ich pristrihoval okolo noci. 0-0. Parádna hlavička domácich. Hráči sú 9. Stanislav Pastucha chce zbaviť lopty. Ale už hostia. Cez poliacu čaru domáci neprišli. Neprešli. Opäť Michalička neúnovný na poste pravého krídla. Vyhral súboj. Ale komu si nahral? Nemáme oči? Oči preplač. 0-0. Jedem si unikal z ihriska. Domáci. Ale brankár chytá ozaj dobre, Miro Jánoš. A Sakel, kam ideš? Aby si sa neroztrhol. Jak vybehol, myslel som, že chytá za Bayern. A má také ťahy, predsa tu televízii, aj keď sa to má pospí pri televízii, aspoň volá, čo vidí. Bayern hrá teraz, človeče, neuvidíš nič toho brankára z reprezentácie Spolkovej republiky. A domáci, Devina, Stano Pastucha. Stano je neupravený futbalista, ale dobre hrá. Aj dobrú kondíciu má.
Opet hostija. Fotoreporter te narod bi zaobjerov. Tento ljubitu hovorim, že domáci sa nemôžu stať na druhú stranu. Nemôžu dostať na druhú stranu. Ideme ich potlačiť. To ste ešte nevideli, čo taký slabý manča. Ale Sakel je bráne. Ten sa tak ľahko nedostrhne bráne. Sakel, oprel sa, pozrite sa. Pre fotoreportero snímka. Oprel sa, opravo ľavú žrť. Hlavička! Výborné Sakel, to bola paráda! Toto bude Špačinská televízia, 35 rokov vysiel tento záber. Sakel, ale jaká svalovica? To bude svalovica. Seklo ho aj krížo. Ale parádny zákrok. Brankára Janoša. Braňo Izakovič. Ďalší Izakovič. To je Martin. Martin, čo robí s loptou? Nerobí nič, padol. Nepískaj, nepískaj, Karol. Počujete, čo hovorí Stanovič, preberte sa. Oni už prebrali, už ho prestalo boli v kríži. Sedmička. Jaro Michalička. Výborne, rozhodca. Rozhodca. Taký zelenkavý dreziak Ferencvaro Štorna, klub Budapešť. Áno, jak policaj, regulovči. Vnitre, na štácii. Sedmička. A stále Michalička, Michalička. Vyberá si tabačka, tabaček, Martin. Jaký futbalista, šeska to je, Kristian Bunček. A hamba, ale Gusto, ty hráš na druhú stranu, nemiel si svetové strany. Petnáctka. Malovec, Trakovic. Výborný Michalička, šanca. Sakel opäť vytláčalo. Očami, očami. To je branka. To tu dnes nebol, môže panovať, že tu nie je. Takýto zápas. Aj výborná hudba, la la la, 730 krát. La la la. Hladný pohyb rozhodcu stále sa prechádza z tej ihriska. Kubovič. Stoper hostujúceho celku, opäť Michalička so sedmičkou Jaro. Prenáša loptu na pravú stranu. Zachytávajú Malovec 15, dvojku má druhý Michalička, krásny center, Sakel výborne! Ozaj má také, chytá jak Vilo Šroj v najväčšej sláve. Šroj už je mŕtvý, pravda, Gumár Šroj preslávil sa v 62. roku v Čile na majstrovstvách sveta. Ja v 62. hovorím. Čile, Čile, no. Až. Tedy sme boli na druhom mieste, pravda. Za Brazíliu. Brazílčania boli tedy vo veľkej sláve. Praskol jeden, balón. Ešte máme k dispozícii 74. Opäť Parker a ďalekonosná, nepresná strela. Hrajúci kouč Stanovič nie je veľmi spokojný s výkonom domáci. Aj má taký špatný pohľad na kameramanov. Ajajaj. Dobre, že Sakel stal už náhradný bránka, ten je už rozprchovaný, čo chytal prvom polčase. Ten už nie je prítomný. Tono Nádasky. Už má kokororo vyčesané, jak Hamšík. Stanovič v poriadku, či pardon, že Stanovič? Jánoš v poriadku. Toto je špecialita rozhodcu Ševčíka. Penáltička. Rozbíja sa handbalový gól! Včera sme to cvičili dvakrát. 1-0. Bude to 2-2, to skončí, no. 1-0.
Hambalek. Pondjelak ne musiš do Narodne radi. Da li si gol? 1-0. Pardon, 0-1. 1-0 bi bilo dobre. 0-1. Autor golu Agustin Hambalek. Potpreći na Trnavske od samo spravljeno kraja. Čevi, Mikuš on je potpreći. Ivor Mikuš. Biva tanke, otkao Hečko, Hečko pisao červene bine. Suša nadpali. Ale sledujte doma, a sve vijenci, Čušota! Musiš vivodna Čušota! Ne hraj sa zloptom! Izaković. Jajaj, tam je hráč. Číslo. Braňo Izaković, sedmička domáca. Opäť Čučota, krásne nahral. Jaj, to bola paráda. Gabriel, jak bol druhý, sa natiahol. Veľké šťastie mal. Škoda, že nie je bránka na kolieska. Mohlo byť vyrovnané. Keby sme to potlačili. Na 1-1. Takže 1-0. Tu je Hambalek, blízko bude dávať autogramy. Dal gól. Česka. Hostujúca, Bunček, Kristián. Partel, vracia lopty stopérom. Tabaček. Martin Tabaček. 13. Trošku nezhodne tu medzi Čušotom a Stanovičom, vymieňajú si názory, nebezpečná strela, saké to je maké. Pozrite sa, aj loptu, tak tmúrko na nú lopta sa postala, otočila sa dvakrát, pristavila, zobrala do rúka ho to. Čo pískaš, Karol? Nech sa páči, občerstvujte sa prosím, kvalitný guláš. Trošku si podebatujte. Prišli aj viacere ženy, pravda, burlivé víno, nie je dnes. Burlivý guláš je tu. Večer budú prehánky. Krásna strela, ale sakel, sakel dobre chytá. Nech sa páči, gulášik. Kamil, máš si guláš, Kamil? Opäť ráči smeru. Výborný Jánoš, najväčšia hviezda v druhom polčase, brankár Jánoš. Ten žiarí až do Trnavy 6 kilometrov. Jak atomka, žiarí. Výborne, výborne domáci zadáci, ale chlapci, bielom, vyrovnajte, vyrovnajte. Bude to zaujímavý zápas ešte. Opatrne na tú 16-ku, prosím. Tomovič už letel k múru. 1-0, stále pre červeno-biele farby. Desina. Izakovič je asi dohodnutý s rozhodcom, keď dostane loptu, rozhodca nech píska. A má výhodu, domáci majú výhodu. Takže dobrý futbal, jeden gól sme videli. Možno vidíme aj ďalšie. A bude Šmihilovica, už sa rozbehol do kabiny, možno má hnačku. Ale Šmihilovica možno bude. Milan Nemčák podá ruky, pravda, má tu veľa známy. Milan, ty si jak štátny človek. Nemusíš ruky umývať po roka. Dobre je to. Domáci brankár teraz nemá veľa práce.
Priatelia, sledujete zápas Výber Smeru sociáldemokracia Farm adresou. Bielo-červená domáci internacionál zatiaľ prehrávajú domáci internacionáli bielom 0-1. Autor gól z penálti, kto iný ako Agustín Hambal. Ďakujeme bývalému ex-starostovi Zorný Orešian aj bývalému tajomníkovi trnavského Spartaka, ktorí sa už ponáhľajú na futbal, pravda. Trnavčania budú mať teraz zápasov doma. Môžu byť ďalšie remízy, pravda. Ale sledujte doma asi Internacionála, veľká šanca teraz po ľavej strane. Ale nepresadil sa Braňo Izakovič. Dobre hrajúci Pastucha je na zemi. Stávaj! Pastucha, vyvíjte ho prosím. Pastucha stane. Áno. Nemá štucne Pastucha predpisové, ale dobrý je to, chlapčisko. Chlapče, ty si bol 17 metrov, 14 cm offside. Na čo bežíš? Rozhodca Ševčík, zatiaľ kvalitný výkon. 40 eur už má 1-11 dal. Karol Ševčík, bývalý Spartakovec. Dobrý hráč to bol. Keď mali teraz oslavy, ani sa len nesmysleli, že mali výročie. Karola zabudli zavolať. Takže pozerá doma televíziu. Dobrý deň, pani. Vitajte, gulášik, nech sa páči. Baví vás futbal? Dobrý bol guláš. A koľko chlebov ste zjedli? 7 chlebných, ha? Nemusíte kupovať. Dobrý, a dobrý ste mali šiplaní? Dobre. Takže domáci internacionáli, vyrovnajte prosím. Bude to také zaujímavejšie na hracej ploche. Smer. Bojujú chlapci. Rozhodca píska, tento raz rýchly protiútok domáci. Pozrite sa Izakovi, čo spraví s loptou. Nahral výborne. Šušota. Šušota. Pánci, podnebáte vás Renátko s Majkovičou. Dobre to bude. Čo to presadí, no. Hambalek, Parker vysper z diálky, kľúčka dobrá, ale strelba bude, nebude, aj ešte nahrávka. A to je starosta obce Dolnej Dubovej, má štvorku, Peter Bobek. Peter Bobek. Domáci ex-starosta čaká na guláš, matlák. Ľubo. Opäť Bobek, parádna finta Bobeka, padne na zem. Výborne sakel. Natiahol sa, jak je dlhý. A parádne kvíľovku, ten sakel chytá dnes. To je gólman. Slniečko svieti, parádny čas. Aj tá Marinka sa tu vetrá, pravda, z rodičky prišla na štadión. Na guláš, no, že tá ešte nemôže guláš. Opäť Pártel prechádza domácimi zadákmi, ale nakoniec ho zastavili
Počuli ste toho pána, zautočte prosím. Šušota! Zatiaľ je na ihrisku veľká hluchota v domácej strane. Pani len behajú, behajú a kvôli. Strašne voláte tam. Však oni budú lepší po zápase, jak naši v Luxembursku boli domů. Tam podali lepší výkon tej kabíny. Do polnoci, o toho sa nehovorí, o tom médiá mlčia. Tabaček, Tabaček si vybral spoluhráča, priatelia, sledujete druhý polčas. Zatiaľ tento pán dá autor jediného gólu, najkrajšie kústy má. Gusto Hambárek, poslanec Národnej rady, podpredseda Trnavského samosprávneho kraja. Šanca, Tabaček, krásne Hambárek, miliónová šanca. Sakel, čo si spravil? Tentokrát Sakel zaváhala 2-0. Opäť Hambárek. I Hambárek dneska môže 2000 nechať po zápase. Že zaplatí celého mančaftu. Druhý gol Hambárka. Husto to majú, keď taká žakva strelecká. Človeči, ale to ide. Predlžíme zápas na 45 minút. 2-0. Opäť Hambárek. Peter Nárik môže baňovať, že nenastúpil. Hambárek 2 gól. Peter si chytá kolen. Ale máš dobrého tam, dobrý hráč. Gusto Hambal. Stanovič rozmýšľa, tuším, pôrie ten štadión. Nepáči sa mi to ten výkon domáci. Ale všetci domáci sú na polovičke okrem Stanoviča a brankára Sakla. Na polovičke super. Ale stav je 0-2. A opäť Michaličkovci to ťahajú. Tam je hráč číslo 6, Kristián Bunček. Bobek. Lopta za postranou čiarou. Rohový kop z ľavej strany. Pani poslankyňa išla na guláš, že tu zápas nebaví, však už majú vyhrať, je pravda 2-0. Treba si dať. Pre nádke prajeme dobrú chuť. Ľubko! Ľubko! Krásne. Pesíčka jedného z hráčov hostí. Takže už je taká malá exibícia zo strany Smeru. Tam padol Pastucha. Nezavidenie. Pastucha. Pilier zadných radov. Dobré rádne z Pastucha. Aj keď nie je športovo ustrojený. Michaličkovci. Opäť vaci. Tabaček. Jaro Michalička. A rozhodca Píska. Rozhodca Ševčík. Raz, dva, tri. A tak ďalej. Karol Krokvič. Kubovič, bývalý dorastenec trnavského Spartaka, rodák z Bučian. Krásne vystrelil a toto Sakel chytá z diaľky strely. Kubovič bol známy, má takú firmu Manata. Malujeme, tapetujeme, natierame. Manata. Opäť rozhodca Ševčík má dobrú hodovú píšťalku. Ja, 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 ja
pastucha, 59, vysúva útočne kýtadla, priatelia. Sledujete druhý počas tohto druhého, zatiaľ červeno-bieli vyhrávajú hráči Smeru sociál demokracia 2-0 v tomto zápase. Špatíncia pred parádnou diváckou kulisou. Dámy a páni, ktorí vás futbal nebaví, nech sa páči, občerstvujte sa. Aj balóniky máte zadarmo, aj kokolu, aj guláš, aj pivo. Všetko. A môžete si aj zaskákať na tom skákacom hrade. Hanbálek, autor dvoch gólov, ďalšia, bude hat-trick. Brankár Jánoš. Komu si kopol? A dobre, Šušota. Šušota, to je rýchly. Na otrhnutej vozne. Dobre nahral Feske. To je Braňo Lizakovič. Dvaja Lizakovičovci sú. Na zemi Kubovič. Zbučian. A opäť hráči Smeru. Okresný výber Smeru zatiaľ vyhráva. Spokojný. Pani Eliška v Nemčákovo má tlačovú poradu. Tam majú tlačovku. Šanca! A Jánoš. Už ho viac neprekonali. Dva góly mu stačia. To je norma. Dva góly. Ten výskok bol slabší toho stopera domáceho. Ale má svoju váhu, pravda. Hráč číslo 5. On mi písal zostavu a seba nenapísal. 5. Vynechal. A Šušota! Veľmi dobrý hráč. Ten nože do polnoci takto strieľa, tak na strelnici. Netrafí do čierneho ani o polnoc. Ľubo, musíme nejakú pušku doniesť, čo? Polovnícku. Takže, priatelia, sledujete druhý polčas. Tá pani vedľa mňa hovorí, že keby som si nedala guláš, nemám z toho podviatia nič. Dobre hovorí. Rudo Bunček a opäť poslanec Národnej rady. Dobre, Gusto, výborne sa zbaví domáci odnákov stále. Gusto, Hanbálek, Bobek, Parter vystrelí. Nohovýko bude z pravej strany, nech sa páči. Kamera si všíma hlavného rozhodcu, dobre platený rozhodca z Trnavy. Býva na družbe. Áno. Ďalšia nebezpečná strela, dvakrát sa pokúšal. A Michalička. Miro Jánoš z malého štvorca. A je tu koniec, priatelia. 2-0. 2-0 vyhráva Smer sociálna demokracia. Aj by si vymenili dresy, majú každý jednu sadu. Chýbali by aj domáci, aj hostia. Čo sa dá robiť? Peter Nálik zapaluje stručne cigaretu, je spokojný z víťazstvom. Daj si, Peter, pofajči si. Tu si môžeš pofajčiť. Ďakujem pekne, priatelia, zápas skončil, Smer vyhrá 2-0, oba góly strelil hráči, sú 12. Kto by chcel autogram, nech sa páči. 34 centov za jeden autogram. Nech sa páči. Ale guláš zadarmo, guláš zadarmo. Aj pivo zadarmo. Aj pani Rinátka z Majkovičova tam niečo podpisuje, možno faktúru. Lebo čo neviem.
Môžem ešte. Počkajte, to musím ďalej. Všetko zadar, Majku. Zbačinca. A ti besi, čo sa im chodia, najradšie majú tie obálky biele. Keď má tú bielu obálku a niečo v tej obálke, tak si spokojný. Hovorí, dojdeš na budúce? Dojdem, áno, voľa čo som dostal. Ale tebi ešte na prázdno nepríde. Takže ďakujem pekne, priateľia, dajte im potlesk. Zaslúžia si obe strany. Boli ste výborné obecenstvo. A teraz vás až do rána bieleho budú baviť manželi a dorodkovci Anka a Rudko. Dnes nebudú ani spať. To je dvojica. A kto by ste chceli CDčka, nech sa páči, všetko tu majú. Ale oni to predávajú, zadarmo nedávajú. To je súkromná firma. Príjemný, dobrý deň vám prajem. Príjemnú pohodu a dobrú náladu. Prišla pani starostová a hovorí, vy to budete spievať? Áno. A vy sa ho prezentujete? Nie. Takže my sme tu tak toto na pokoľutí a príjemnú pohodu a pravdu. Neni, tu neni. Ďavo. Ohio!
Ja, ich bin vorbei.
išu hajko, Venovcu išu hajko. Žaka je, dođiš mi, skoči ja.
si povaj žandarom. Močila, konope, močila, žanda je, dođiš mi skočila. Anička, dušička, ne kašli, aby ma pri tebe ne našli. Anička, dušička, ne kašli, aby ma pri tebe ne našli. Ja ťa chytím, konopím a postískam, a pritom si preveselé zamýskam. Zamýskam na celú zetínu, jakú máš šikovnú dievčinu. Ja ťa chytím, konopím a postískam, a pritom si preveselé zamýskam. Zamýskam na celú zetínu, jakú máš šikovnú dievčinu. Kde chce, dajte vojna, kde nemá, kde bude vojna. Dajte chce, dajte vojna, kde nemá, kde bude vojna. Ryška medvedu, že ona má rytku od medu. Povedala Ryška medvedu, že ona má rytku od medu. Príjemný zvyšok dňa vám prajeme, príjemnú pohodu a dobrú náladu. Cards are folded, the saints we see are on.